Dnes by som vám chcela ukázať recept na chrumkavú domácu granolu. Granola je rýchla a jednoduchá na prípravu, budete na ňu potrebovať len 7 ingrediencií a ak ju raz vyskúšate, už ani len nepomyslíte na tú kupovanú. Do misky nasypeme ovsené vločky. Pridáme strúhaný kokos, cukor, škoricu a zmes orechov. Ja som použila kešu oriešky, mandle a vlašské orechy, ale môžete použiť akékoľvek orechy máte práve doma, napríklad aj lieskové orechy alebo pekanové orechy. A na záver pridáme mokré ingrediencie, teda rozpustený olej. Ja pridávam kokosový olej, ale môžete použiť aj akýkoľvek iný olej. Pridáme med a dobre premiešame lyžicou, aby sa nám suché a mokré ingrediencie prepojili. Dobre premiešanú granulu vysypeme na plech a lyžicou rovnomerne rozprestrieme. Takto pripravenú granulu vložíme do rúry vyhriatej na 160 stupňov Celzia a pečieme 15 až 20 minút. Inak tento recept na chrumkavú domácu granulu nájdete v mojej prvej kuchárskej knihe, v ktorej je ďalších 59 jednoduchých a rýchlych receptov, napríklad na perfektný banánový chlebík, domácu pizzu, domácu nutellu, koláč bez múky a cukru, domáce oreo sušienky a kopec ďalších jednoduchých a rýchlych receptov, niektoré aj vo verzii bez lepku a laktózy. Tak granulu máme hotovú a ja by som sa s vami chcela na záver podeliť ešte o jeden tip. Ak chcete dosiahnuť dokonale chrumkavú granulu, nechajte granulu v rúre pri pootvorených dvierkach ešte vychladnúť približne 10 minút. Tak poďme granulu vyskúšať. Granula je vynikajúca, ja sa budem veľmi tešiť, ak ju vyskúšate aj vy. Môžete použiť aj akýkoľvek iný olej, ktorý nemá... Zabudla som, čo chcem povedať. Do misy dáme ovsené vločky. Ešte raz. Už sme dlho netočili.